Ja, moje meno je Multi32 a tu so mnou Ide. A my vás tu vítame u tohto videa a je to vlastne, že máme tu potraviny, je ich tu 10 a máme chleby a proste tu stade to si vyosujeme a každý bude mať 5, to si vyosujeme listy. Sú tu lentilky, uhorka, kečup, čiliomačka, maslo, saláma, horčica, citrón, kaká a saláma a šunka. Takže ja to ešte radšej premiešam pre istotu, takže môžem začať. A ja idem, no. Uhorka, Čo máš? Maslo. Yes. Kurva. Ja môžem. Lentilky. Nice. Citrón. Čiliomačka, jasno. Čo to je hnusné. To je dobré. S uhorkou. Nice. A lentilkami, to je dobré. Horčica. Kaká. Ja mám sladké veci. Saláma, okrem šunka. Uhorky. Ešte neberú. Si obidvaja. Saláma. Obidvaja si dobre. Ale tu už je iba jedno. Hej, no tak vy. Kečup. Fú, chlapci. Počkaj, ako to máme? Všetky prečítaj. Počkaj, ja mám len 1. Ty máš 5. 4 mám. 5 je dobre. Kakao mám. Lentilky. Ja mám sladký oný. Okrem čiliomačky a uhorky. Ja mám dobré. A čo to ešte mám? Aha, ešte saláma. Ja si to takto vložím. Kečup, horčica, maslo, saláma a naposledy citrón. Ja si to budem takto zaradom dávať. Čo dám prvé? Ja dám čiliomačku. kečup, horčica. Ja dám najprv salámu, potom dám čiliomačku, dám uhorku. Ja som si to už zložil. Potom dám Ja už idem za kakao a lentilky. Fuck. OK, takže. Takto, takže no. Tu už máme pripravené naše nožičky. Ale to zase nechce. Takže prvé salámu, ne? Ja si musím pobrať. Ja kečup. Saláma, Kečup, maslo, čiliomačka, tak. horčica, citrón, saláma. Ja ešte čo mám? Kakao. Chlapci. Ja si to nechám rovno tu. Čo dám? Čo salámu som mal? Ja sa bojím. Ja to už idem robiť. Je to vlastne taká Je to taká vlastne pizza challenge, lenže s chlebmi. Má si dať 4 či viac? Ja neviem, na celý. Ešte povedal. Aha, to sú väčšie trošku. Fuck. Čo? Aby nepípal. Počkaj, ty máš neotvorené, to nechaj tak. Som znala, tu ráno, či čo to je? Ráno. Tu máš. A nemôžeme to filtrovať, lebo natáčame s mobilom, tak sorry za tie one. No vlastne nič nevidno, Copyright. ako copyright, nič nevidno. No to je jedno. Saláma už není. Chlapci. Ja si to dám sem, boha. To videli?
Ja ti si to daj tam. Ty čo robíš? Fú. O to má hnusné. Fú. Čo mám ďalej? Si idem omáčkať. Nie. Poď sa vymeniť s niečím. Ideš? Nelosovať. Málo si dal. Je to čudno. No. Čo mám ďalej? Uhorku. Učenie nadčierania s Hydrom a Montym. To bude strihnuté, a to pochybujem. No ako hrubé si dá. A ty to máš lepšie ako ja. Dobre, to ti už stačí, môžem dať. Ty kokot. Uj. Ja to už mám teraz hnusné. Ešte horčicu do toho, chlapci. Ja sa asi pogrec. On to má dobré, on tam má len tylky. Ja mám sladký chleba, vieš, môže? No, sladko slaný. No aj. Otvoríš. Kaž to. Otváram. Gis. Uhorka, to je. Čo mám ďalej? Kakao. Uj, bože. Kakao. Horčica. Ja to už mám. Kakao na toto, hej, vole. Čo? A že to bude v pohode, vieš, môj. Ja tu mám ešte citrón horší. Mal grám. Čo je ty kokot? To ti stačí jedna. Neviem. Fuj, to koľko si dal toho tam. Ja neviem. A ešte len pilky do toho. Fuj. Ja tu mám ale hnusnejšie. Počkajte, ja si musím ísť umyť nôž. Kokot. Dobre, pohoda. Ma nevidno, ty. Ty to už máš? Hej. Ešte si Už len založiť. Ja počkám na teba. A ja si idem umyť. No, ty tu máš v pohode. Myslím, že nič nerobí. Pohoda. Boha. Chlapci, s takýmto nožom asi hovno robím. Diváte, to je frajerský nožík. Je frajer. Ja to okrojím. No, postri. Stačí ti to, kokot. Ja si tam to dal. Dobre, tieto hodinky môžeme zahodiť. OK, a už si to iba takto zložíme. Počkaj na mňa, ty kokot. To bude nie je dobré. To bude horšie než... Ja si to pritlačím. OK, takže ja už asi idem na to. 3, A ja? 4.
dobre. Ale to mám ja citrónu. Neviem, to nechutí mne, hej. Fuj. A tá lentilka sa dobre vytýko. Fuj, kakao. Ja som mám dobro. Myslíš onom. Čo? Strano mi to dobre, tak? Uh-huh. Salčičou more. Si mal tam čili? Teraz. Mne to chutí. Ako bude koniec. Fuj, chlapci, ten citrón. Teraz si vymeníme, čakaj. Lentilka. Horčíka. Ako mám horčíku. Dobre. Zísim to kakao, tak už sa nechcem. No. Počkaj, ja si musím dojsť. Jedna stolom, ty. Fuj. Hovno. Nejdem jesť. Ale to je Je to dobré. nám také pekné, more. Je ty už? Ja to nejdem. Dívajte na to, fuj. Máme. To je pekné. Fuj! Fuj, nejdem. Fuj. Nemôžem sa dívať, chlapci, na to. Fuj, ja si si to očicu, ty kokos. Natáčame 12 minút. Ale tak Chlapci. už bude tančovať. Keď to nie. Ako si mohol dať 3 hryzy do... Počkaj, pôjdem, ňam. Dones pitie. Ja si musím toto vypúť. A ja... Ale rýchlo dones pitie. Musím hneď napiť. No, zeď. Nadal mi pitie. Rýchlo. A tak cítim to čili. No, dávaj. Ono. Zeď, ja ti to dám. Ja to cítim to čili stále vôbec. No a musíš. Fuj. Ako si mohol dať 3 hryzy. Ňam, to je dobré. Ok, takže toto video by mohlo byť u konca, takže čaute. Pozdrav. Čau.